Takéto chyby si Nitra nemôže dovoliť. Na palubovke už je aj Kobe Langley, takže obaja bratia z drese Nitry. Imburg striedal ako Svoboda a s 19-kou Sehnal. Čisto bránil Caesar. Číslom 22 ďalší nový hráč na ihrisku. Vlastne celú peticu prestriedal tréner Imburg. Tréner českého majstra Francesco Tambellini, teraz strata Nitry a rýchly break Nymburku a Šumej to zakončil. Skvelý nástup. Je na strane českého majstra na veľmi vysokej úrovni. Sú ale nepripravené strely. Do hry sa chystá opäť Belikov. Zdá sa, že bude v poriadku. Potom ako sa tam ťažko zbieral a to trojku dáva Belikov. A Nitra sa teda presadila poprvýkrát spoza perimetra. Toto je ale odpoveď Nymburku. Ešte je tam putback. Parádne. Caesar. Nitra chcela kontrolovať z breaku, to sa nepodarilo. Opäť Caesar a ľahké 2 body pre Hrubana. Ďalší zo zbierky reprezentantov v českom týme. Ďalšia trojka padá do koša. Nymburk sa rozstrieľal a to na... Levice samozrejme ten slovenský. Ďalšia nádzovačka Eliu, parádna akcia. Či je to shoemate Bishop. A teraz ľahká strata Nitry, potrestať ju môžu. Hráči Nymburku za 3 body, Kuma pálil a Bishop dáva ďalšie 2 body. Foltín je v problémoch a napokon stráca loptu, vzal mu ju Hruban. Ešte si vymenil loptu a páli za 3, Vojtech Hruban zvyšuje. Ten išiel hneď do koša. Svoboda rozohral a Kuma ide dopredu, Hruban. Opäť body z rýchleho proti. A ešte aj doskok v útoku od mladíka Galka, predtým Rožánek pálil. Do strednej vzdialenosti to ale nepadlo. Dopredu ide Sehnal, nahadzuje na Eliu. A Caesar za... Počet trestných hodov, už toto budú pokusy 11 a 12. Lepší strelec duelu do týchto chvíľ, aj teraz má loptu. Američan s veľmi dlhými rukami a udržiava.
tam v mismeči práve Bishopa pod košom, to obráni nízky Langley a Bishop to okamžite využil, aj keď tam prišiel s výpomocou. Českým klubom. A to začal vyhrávať vlastne až v novom miléniu. Ale odtedy naozaj dominuje. Ďalšie body z rýchlou. Má to 1-10. To bola trochu riskantná prihrávka, ale predsa to stihli hráči Nymburku. A Caesar zakončí. Ďalší mladík v drese Nitry s číslom 2. Caesar opäť dopredu a ďalší rýchly break. Tentoraz zakončený Svobodom. Ale ešte loptu udržal pre Nymburk Ruban. Šíš pod košom, počkal si na výskok dvoch bráňacích hráčov a s prehľadom za... Sebavedomie hráčov Blue Wings stavať také množstvo bodov v prvom polčase. Velikov, Langley, ale rýchlo dostúpený a takisto Holt, to je náhlik samozrejme, opäť som si ho pomýlil s Holtom. Ten bol ale zablokovaný a Hruban z breaku. Samozrejme sa musí dohrať. Duel medzi Nitrou a Nymburkom. Šíš pôjde do koša. Išiel sám do koša. Dva body z toho neboli na opačnej strane. Bishop. Veľmi... Behnutie za obranu. A napokon presná trojka od Svobodu. Teda v rýchlosti pohľad do štatistík, ešte spomenieme aj straty. 12 strát má Nitra, medzi tým smečuje z breaku. Ako nováčik, nielen na tomto pohári, ale vlastne na scéne. Krásny smeč, ale teraz predviedol Caesar. Strelbu z poľa iba 4-10. A Eliub opäť parádny na Birdsa.
Svoboda do koša, napokon prihráva na perimeter a tam sa ešte podelil Hruban o loptu s Martinom Čí, 5 bodov. Prvá trojka Keishona Langleyho. A odpoveď Číža, príliš ľahko ho pustili teraz hráči Nitry do koša. Končila iba na obruči. Brown išiel dopredu a rýchly break zakončí. Presnú ruku ako Robert Rožánek. Samozrejme to nie je jeho hra. Príliš strelba za 3 body. Toto sú ľahké 2 body. Voľný na trojke bol Jaromír Boháčik. Ukázal presnú. Sa očakávať, že sa v tejto štatistike bude chcieť Nymburk zlepšiť na turnaji, pretože s kvalitnejšími súpermi vytvorili. 39-14. V druhej už taký ofenzívny nebol, ale stále pohodlne stačí útočný doskok hru. Birds, ešte 10 sekúnd pre Nitru, ale Holt prišiel o loptu a Birds okamžite vyráža do breaku. Ešte útočný doskok, ale nebudú to 2 body až teraz. Hruban, ktorý do... Už mohol dosiahnuť stovku a toto je blok od Dobru, bude len úspechom a polepšením si. Sehnal sa tam nechal trochu poľahky odsunúť a po extra prihrávke ešte Nymburk dáva trojku, ktorá je vysoko v tej hierarchii európskych basketbalových súťaží mužov. Samozrejme nie je tak prestížna ako Euroliga, ale jedná sa o veľmi náročnú súťaž. Viaceré svoje opory. Ale rozdeľuje tu minútaž rovnomerne Caesar. Už po druhýkrát v druhom polčase. Riskantná prihrávka, ale prešla. A sú z toho 2 body. Dokonca je skóre v tejto chvíli 106-53 by to malo byť. Kováčik a jeho floater, ďalšie 2 body. Tak aj tento Slovák.
A Kováčik. Ešte to urobil šikovne Peter Kováčik. Teraz si zahral umiestnenie, teraz stráca loptu, Bishop ide dopredu. Poď rýchla výmena lopty. Uma. Tak toto bola paráda! Prihrávka na Bishopa a bodka za zápasom. Ako...